Všetci vítajte na zápase FA Cupu. Tak som vám minule slúbil, že všetkých tých kokotov vymením, tak som to aj spravil. A máme úplne nové mužstvo za také peniaze, že keď dneska to dojebú, tak asi FIFA prestanem hrať. Určite si predstavíme tých hráčov. Tento zápas je pre nás strašne dôležitý, musíme vyhrať za každú jednu cenu. Lebo keď nie, si boha, je čo rozbijem asi. Dani Alves. Mnohé bránke. Tak poď si pozrieme zostavu nášho supera. Myslím, že dneska rozjebeme, jak malé deti. Pôjdu do piče s plačom. OK. Ideme, tam Cristiano Ronaldo, Neymar, Rooney, Hamšík, Hazard, Silva, Robben, Škrtel a Robben ešte tam je. Ak títo to dneska dojebú, chlapci, za také ťažké prachy som nemal ešte v živote. Uvidíme Hazard, Chelsea, tak poďme na to. Máme dobrý tým, máme najskvelejších hráčov na svete. Tak, poďme na to, hrajme, poďme na to, ideme na to. Vidíte, ak Ronaldo začal útočiť, začal hrať vynikajúco. Ku vystrelil, krásna strela, vynikajúco, musíme pochváliť teraz konečne. Náš tým. Robben, momentálne. Center, Hamšík. Silva odcentroval a úplne na piču. Neymar, nič. Chlapci tam trošku pomiešali sa. Ale hrajú vynikajúco. Nahrávka na Ronalda. Tak toto odjebal. Ale dobre ho tam vykryli. Veľmi pekne hráme. Treba ich trošku nazbudiť. Nech hrajú vynikajúco. Hazard úplne nevládze. Hamšík. Vystrelili, krásna strela, brankár to chytil, do matky piči. Nej, škoda, škoda tomu. Kurva, chýbali tomu pár centimetrov na nohe, aby to dal. Škrtel napadá, poď, daj mu, vynikajúco, no víte, chlapci, takto kurva sa hrá. Nie tak, minulí hráči, že odjebali všetko, čo sa len dá. Ronaldo krásne, na Ronaldo, ale odjebal to Rooney aj tak. Je tvrdý na telo, ale aj tak to odjebal, jak sa vám dalo. Ale vynikajúco, chlapci, hráme, vynikajúco. Hamši, krásny center na Ronalda. Stavit Silva, vystrelí, krásny! Krásne to spravo, uvidíme, keď teraz nedáš! Tak toto bolo niečo krásne. Kurva, ale škoda do piči, že to nebol gom. Hazard, vynikajúco. Rooney, vynikajúco. Tak toto bola šanca, jak hrom úplne toto jak nedal. Škoda, škoda, kurva. Chcel to gol. Tie buzny, ale dobre chytajú. Dobre obrané brankára. Uuu, tak toto si mal dať. Poď, daj mu. Neprejde, krásne to výborne spravil. Neymar, mladý. Zivý hráč, Hazard. Komu ty buzera nahrávaš do matky piči? Ale pozri, jak Neymar bojuje. Neymar, ako bojuje, pozeraj tam naňho. Tak, nedáš nič do piči. Krásna strela, ale nedal si ty buzera mladý. Si vojak si to predstavuje, genius proste. Silva. Vynikajúce na diaľku, Hamšík. No jasne, ty sa ukážeš, Hamšík, poď. Kľú, tak toto úplne, to mali fal do mačky, že piči, ako vťahli adres. Jak si to oni kurvy predstavujú? Kokoči, masní jebanci. To jak si ho obral, vôbec neobral do matky piči, poď, ideš na ňo. Škrtil to celé riadi vzadu, Dani Alves, nezobral si ho, ty si kokot riadny. Si bola také peniaze, to už ste mali vyhrávať aspoň 5-0. A vy si ho tam necháte, ešte vystrelíte. Na bránku, jak si môžete nechať dovoliť takéto niečo? Krucinál. 28 minút a ešte stále nevyhráme 1-0. To sme už mali vyhrávať aspoň 5-0 pri takomto ústve. S najlepšími hráčmi skoro sveta. Hazard. Na Ronalda. Krásne to spravil. Poď, ideš sám, ty si veľmi dobrý. A tak sa necháš obraziť, jak malé decko, ty vyjebanec. Ty kokos, ty si buzera, nore. Radšej si upravuje 3 roky svoj harod na mesto toho ako... Silva, poď, ty to vieš s loptou. Bolo to zblokované, to je na piču.
Opäť David Silva. Ale ty si unavený. Ježišmaria, ty si taký príjemný, že to až boli kurva matky. Sibo, a tak ťa nechali obrať. To čo malo znamenať? Do piči vjebaný. Kurva, ho zober, zober ho matky. Vieb, si piči. No dávaj, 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 ale žije za ním, dávaj, papáď, no, výborne, krásne si to spravil. Neuer, vynikajúco. David Silva, vynikajúco spravil, konečne viete hrať, chlapci. Však ste, kurva, drahoplatení. Wayne Rooney, vynikajúci hráč. Kurva, drahý, jak svinia, krásna strela, do piči, jak to si odebal. To je strela, matky piči, more, však ty vieš o mnoho lepšie strela, ty buzerant jedné, more. Dostávaš 400 000. Týždenne. Rozpočet až na všetkých mám cez 5 miliónov eur. Na týždennu, kurva. A vy si tu robíte sa na piču, more. Už mali sme dávno kurva vyhrávať, nie? Taký... Čo skáčeš do ňa? Čo skáčeš do ňa do matky piči? Chceš na piču, ty genius proste. Hej, žltú kartu, dobre môj zlatý. Hej, pojeb sa. Nevadí, nevadí, dobre hráš, dobre hráš. Ronald, dáš aspoň dneska 5 gólov, keď nedáš, si boha. A tie peniaze, more, ťa predám. Si paku, Tomur, takú kokočinu si zrobil, že... Si pana, to ani vlastná mater ťa nespozná. To pič, to musí, oné, zachraňovať obrana. Šerový kop. Vy ste také genia všetci tam do piči, neviete vôbec, ja si vás všetkých pošlem do patky piče, vymením celé tým. Za ďalšie milióny. Ma nebavíte, absolútne ma nebavíte. Úplne ma nebavíte do pič. Čo to znamená? Poď, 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 Neymar, Neymar, sám. Koko do piči, počas. Pane Bože, takto hrať. Asi pozriem sa niečo na výmenu, lebo tí chlapci už... Pravda, že nevládete. Je tam Honda a ja. Jediný hráč, ktorý by som mohol vystriedať, je to útočník. Mladý, najlepší, veľmi dobrý hráč. Hamšík momentálne pri lopte. Robben, vynikajúci hráč. Diago odstaviteľom, to jak si predstavuješ? Ale mu to vrátil, tak to sa mi rád páči, jak si to vrátajú. Vynikajúco. Wayne Rooney do piči, čo robíš, hej, kurva. Úplne si ho tam necháš. Akože on si tak iba sám ide a Hamšík ho nestia. Taty čo, cipana? Slabé nohy máš, hej doma, hej, no hej, hej, kurva, viebaj, preč loptu, preč, preč, preč. Robben, vynikajúco, na Ronalda, ten to dokáže. Ideme nejakú fintu novú. Odjebal si to jak na plnej čiare, no Robbena. Pozrej mi, gol, gol je tam, ty si kokot, do matky piči, jak to môžeš odjebať, ty buzerám, viebaj, máš ty skurvený. Tak toto, kurva, človeka našve, rola. Rooney zranený, kurňa, za koho dáme. Rooney sa zranil, chod dole. Si, toto svet nevidia, škrtel, škrtel, nedal. Robben, Robben, vynikajúco. Kom nahráš? Vystrelil a gól, není tam gól, tak toto okokote, okokote, ešte on stihne dobehnúť za loptou a odkopnúť to, ak si to predstavujete, matky piči. Ja viem, že ste hrali dve zápasy po sebe, ale musíte vedieť hrať. Hore, však za tie prachy, hore. Hazard, skús vystreliť takú krásnu bombu, gól, do matky piči, odjebal úplne. Si boha, no ja mám nervy na vás, chlapci, úplne na piču hráte. Si pána, 60. minúta 0-0, chápeš, to nie je skutočné, neskutočné, ako vy chlapci to hráte. Jak malé deti do piči, to je liga, kurva, hrajte. Dávaj, zaň, dávaj, zaň, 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 maka, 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 ideš po ňom. Daniel Veš, vynikajúco, dvaja tam ste vy buzeranti, aj tak nemáte na ňo. Fernández, more, môj hráč z toho mústva hrá lepšie, ak vy dokopy. Tak to vidíte teraz, pozri, aha, ide sám. Odjebal to, jak vždycky, bože. Aj na ňo sa nemá úplne šťastie asi. Vynikajúco, dvaja sa boli, tak keby ste dvaja nedali, tak to by som sa prekápal. To čo bola náhradka Hazard? More, zarábaš ťažké prachy cez 300-400 tisíc. A Ronaldo tu zachrání. Je dobre centrovať. Aj pekne ho centroval, ale úplne to... Wow, to sú kokoti! To sú kokoti! Ja ich všetkých pozabijam, vy buzeranti masní. Toto nie je normálne. Daniel Veš, vynikajúci obranca. Ježiš, úplne to odjebal. Čeci boha, Daniel Veš sa snaží.
Ešte povedz, že to je roh domácky, piči, ešte povedz toto. Tak toto hru za dnes. 0-0, to je 70. minúta, 0-0. Chlapci, kurva, váš rozpočet je taký vysoký, jak Slovensko. Krucina za týždeň. A úplne hráte jak deti. Čisté jak deti, neúplne nechávate prejsť hráčov. Hamšík. Komu nahral ty genio skurvené more do piči? Ešte dobre, že máme Neuera bránky, aspoň ho dačo odchytá. Robben. Na koho? Fernández, Hamšík. Sám, ale nevládze. Pekná nahrávka. Neoddychnutého hráča, ktorý je úplne... Úplne to odjebal. Jak toto môže odjebať? Neymar. Honda. Snaží sa ho. To bolo na... Čo? To je aký offside? Aký offside do matky piči? Genia Rosovského. Zase im predržiavajú. 72% iba nahrávok. Musíme si viac perfektne, krajšie nahrávať. Presnejšie hlavne. A nejak takto ak genia skurvené. To nebol faul. Honda, poď Honda. Ideš tam. Kom máš? Máš tam koľko tam masného, ktorý to odjebal na plnej čare. Fernández, no Robben, úplne Robben, úplne ide sám. Robben, nedal, ty buzerán jeden, nedal, úplne sám tam ide Robben do piči a nedal, ty si kokon masný. Ja viem, chlapci, že nevládete, ale musíte dať gól, musí to byť gól! Je tam, škrtel! Vynikajúco, kurva, do piči. Toto som čakal, konečne gól. Pekne vyskočil. No, vynikajúco, slovenský hráč dal jeden gól. A ešte jeden do matky piči a potom ešte ďalšie dva, kurva. No vidíte, že si viete pekne nahrávať, nejak genia hrať. No vidíš to, Hazard úplne krásne to dal. Na Ronaldo úplne sám, a Ronaldo nevládze, škoda, sorry. Keby si bol na plnej forme, ale vôbec nesi. To bola trošku veľmi zlý out. Veľmi zle, zahraté. Škrtel. Fauli! No teraz mu to vrátim, genio jedno skurvené. Ako si to predstavuje? To nebol faul, nebol to faul. Vidí kauco, Honda. To, čo spravil teraz Honda, tak to bolo krása. Vynikajúco, vyhrali sme konečne na svoj zápas. 1-0, ty sa tiež do piči, Ronaldo. Toľko šanci si mal a aj tak nic z toho. Pozrieme sa určite na replay. Tento zápas bol fakt napínavý. Som rád, že sme vyhrali. Škrtel dal posledný chvíľa gól. Čo je kurva dobré. Videteli ste tých hráčov, ktorý mám na travniku, jedný z najlepších hráčov sveta a pritom to tak odjebu jak nikdy. Pekná strela Ronalda, Christiana, ale brankár to fikril, to bola škoda do matky piči, bolo to šťastie. Tu sa pozrieme na Ronalda, strelil, ale proste to bol faul jednoznačný, skús taký pekný mu spravil. Toto bola neskutočná vec od Hazarda, ktorú zrobil to akože, ako ja by som sa bál. Ale do piči to bolo úplne úžasné, čo? Toto nič, to sú, to je smetie. Ronaldo je aj tvrdý. Vidíte sami, že bojoval dneska. Ja dostal žltú kartu, ale za to ho chválim. Tu na úplne nezmyselne to odjebal Cibua, takto šiľavo. Neymar mladý kokot. Drahý hráč Cibua na... Škoda, že som nemal Messiho. Ale Messi za 3,5 milióna na týždeň nechcel ísť hrať plus 20% bonusom na gól. To bola krásna strela Hazarda, ktorý dneska vynikajúco hral, ale do piči nedal gól. Toto ma je strašne jebe, že oni proste kurva vôbec nevedeli dať gól, absolútne sa im nedarilo. Pritom to sú mená jedný z najlepších hráčov sveta a proste nevedal gól. Tu na vidíme Aria Robbena, ktorý vystrelil tesne vedľa brankára, nedal do matky piči, úplne odjebal to. Škoda kurva matky. To človek, ak tam sa to pozera, tak je mu až zle. Tu vidíte tú krásnu akciu, Ronaldo škrtel, gól, krásny gól. Tak, to je všetko z dnešného FA Cupu, musíme pochváliť
Kurtela musíme pochváliť Ronalda, ktorý fakt sme videli, že bojoval, aj tuto máme vidieť to, ako bojoval. Vidíte, že sa mu darilo 7,6, to je veľmi dobré hodnotenie. Škrtia 7,3, takže najvyšší hráč Ronaldo, ten sa snažil, Aria Robben určite z toho strelu jednou prekvapil. A myslím, že ostatní hráči uvidíme pri ďalších zápasoch, ako budeme hrať. Tak zatiaľ vám pekne ďakujem, do počutia.